Dobré ráno, priatelia, Slováci, Slovenky a naša Ameku Zuzana Čaputová. Tak, Zuzana Čaputová zase šalamunsky odpálila ďalšie referendum, pretože druhú otázku síce dá, vypíše referendum, ale prvú otázku dá na posúdiť na ústavný súd, Tú rozumnejšiu otázku chcú Slováci, aby padla táto vláda. No samozrejme. Tak s týmto sa ide zaoberať Ústavný súd. A samozrejme sa to nestihne do 29.10. Čaputová to zazdala na pani. Úplne super. Áno, zvalila vinu na smer, že to nestihli. Zuza, vieš počítať? Ja počítam a počítal s ním aj Robert Fico, že do 29.10. mohlo byť bez problémov vyhlásené referendum. Ale áno, cudzieho krv netečie a ty ako, keď vyhlásiš ďalšie referendum napríklad na január, tak vieš, že tá účasť bude oveľa nižšia, ako by bola pri voľbách do komunálu a tým pádom predpokladaš ty, ale aj Igor Matovič, že referendum nebude úspešné. Super! Samozrejme, podľa môjho názoru si minimálne 5 krát prekontrolovala každý podpis a tie podpisy, ktoré boli trošku nečitateľné, ste vyhodili. Zostalo niečo cez 381 tisíc podpisov, čo je samozrejme aj tak platné referendum. Áno, Zuza, Ja som taktiež vyzbieral 10 700 podpisov, a podpisovali mi to ľudia, ktorí napríklad 94-ročný dôchodca, ktorý mal problém s tým písaním, ale ten podpisom si vážil. Pretože 94-ročný dôchodca, ktorý mal 365 eurový dôchodok, sa dotrepal pred to tesko a ten podpis podpísal. Zuzá. Samozrejme, podpísala mi to aj dôchodkyňa v nových zámkoch. Pred Teskom tiež, lebo väčšinou som to zbieral pred Teskom alebo Kauflandom, ktorej ostáva na deň 2 eurá. 2 eura na stravu, aby prežila. A to ešte si ani nemôže dovoliť nič kúpiť. Taktiež mi to podpísala mladá rodina v Banskej Bystrici. Tým zostávajú 3 eura na deň. 90 eur mesačne len ďaka tejto vláde. Včera som vyhodil status o tom, že na Slovensku za posledné dva roky stúpol pomaly o 100% počet samovražd. To je taktiež vizitka tejto vlády. Nikoho iného. Samozrejme, tá rodina s tými dvoma deťmi, ktorým ostanú 3 eura na deň. A potom tu máme Ameku, Zuzanu Čaputovú, tá má 14 000 eur plat a 6 000 eur má tzv. reprezentačné 6 200. No Predpokladám, že Zuza Čaputová dostane od tohto štátu 20 000. Ak minie 2 000 eur na hypotéku, a čo ja viem čo, neviem či platí hypotéku, tak Zuze Čaputovej zostane 600 eur denne na život. Jej poddaný. Majú 2-3 eurá na deň, ale ona má 600 eur. Super nie. A samozrejme, mali sme tu aj obrovskú krízu a Čapu to asi neznižila plat. Nedala si najnižší plat. Nie. Však prečo? Však ona je prezidentka. Samozrejme, kvôli Zuzajes sa presúva aj protest z 19. na 20. pretože 19. Zuzanka odlieta do Anglicka. A my chceme, aby na Slovensku bola, aby videla to, čo bude v uliciach. Takže priatelia, 20. z 19. sa presúva protest na 20. pred Národnú radu. Aby Zuza bola toho priamým svetkom, čo sa na Slovensku deje. Mimochodom, priatelia, čakám, kedy Národná kriminálna agentúra vykopne dvere alebo kancelárie Plus 1 deň a plus 7 dní. Pretože táto redakcia si dovoluje to, čo si nedovolujú žiadne iné. Redakcia plus 1 deň a plus 7 dní ukazuje špinavosti lipšicovej mafie. Máme tu na ďalší únik informácií, kde sme sa dozvedeli, že sa stretol. Teraz dobre počúvajte. Bývalý šéf typosu Kaňka spolu s Hegerom a operatívcom Janom Kalavským v kancelárii. A pravdepodobne sa tam riešilo obvinenie v tej dobe šéfa typosu Kaňku, ktorého neskôr zobrala Národná kriminálna agentúra. A Heger, priatelia, Heger všetko vedel. Heger bol informovaný, podľa môjho názoru, o tom, čo sa deje jeho kamarátovi Kaňkovi. Nebol to náhodou Igor Matovič, ktorý vykrikoval Robertovi Ficovi tieto isté veci? Že Fico Beder a tu tak máme Heger, Kaňka. A bolo to 25. Samozrejme 21.5. už nabehlo 10 kuklačov ku Kalavskému a jedine to, že bola tá verejná mienka už taká zlá o policajnom zbore, sa nestalo to, že Kalavského vzali do väzby. Ak by zobrali v tej dobe Kalavského do väzby, priatelia, ja som presvedčený o tom, že Kalavský by už nežil. Pretože Kalavský je priamy svedok všetkého toho, čo robili špinavosti na nake. A samozrejme, musia sa ho zbaviť. Za každú cenu. Takže pevne verím to, že Kalavský o je dobre postarané v tej Bosne a Hercegovine. A zbytočne tam behajú čierne tuaregy so slovenskou ešpezetkou a ešte aj fólie na predných sklách. Áno, priatelia. Bosna a Hercegovina, tam behajú nejakí operatívci a nezoberú si obyčajné auto. Oni si zoberú tuarek. A predpokladám, že ten tuarek je určite písaný na ministerstvo vnútra Slovenskej republiky a čierne fólie vpredu majú iba policajti. Keby si aspoň zobral nejakú starú fábiu alebo niečo podobného, človek to pochopí. Ale nedojdem do Bosnia a Hercegoviny s Tuaregom a tvárim sa, že som turista. Takže priatelia, už zajtra sa blíži dátum 14. 14. september 15.30 stále platí a z 19. sa presúva protest na 20. aby si to Ameku poriadne užila. Takže priatelia, zajtra vás čakám v uliciach čo najviac a pevne verím v tom, že zajtra sa Ameku a Národná rada z toho množstva ľudí pred ňou po toto. Priatelia, vláda smrti dočasne, Slovensko na veky, Kalavskému prajem, aby vydržal, skutočne vydržal do tej doby, kým nepadne táto vláda. A potom Kalavský bude skutočne hrdina Slovenska, ktorý poukáže na všetky špinavosti. Lipšica, Mikulca a spol. Dnes ide sa ide odvolávať Mikulec. Samozrejme, najviac odvolávaný minister vnútra, čo minister. Minister všetkých čias. Ja som presvedčený, že on to ustojí. Aj keď e, Patrick Linhardt bude hlasovať za odvolanie, ale možno si sadne s Jarom Naďom a za 10 minút mu Jarko zmení názor na to, prečo neodvolať ministra Mikulca. Už sa to raz stalo. Tiež Patrick Linhardt presvedčený o americkej dohode, že je zlá, a hodinový rozhovor s Jaroslavom Náďom a zmenil názor. Takže kľudne aj toto sa môže stať. Priatelia, vláda smrti dočasne, Slovensko na veky. A mimochodom, včera som robil takú štatistiku ozaj, samovraž na Slovensku a je to niečo strašné. Kto chcete, prečítajte si to, pozrite si to. Je to na facebookovej stránke Reštartu. Pekný deň prajem.